Čaute ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Tentokrát sme v Robloxe. Už si rovno môžete všimnúť, že toto nie je môj normálny účet. Ja sa normálne nevolám Ok79. Tak dneska si zahrajeme hru, ktorú ja som tiež sám nehral. Volá sa Mine plus Mine per click. To som ešte nikdy nehral, ale vyzerá to byť celkom zaujímavé, čiže si to dneska zahrajeme. Nice. A ešte sa vám chcem ospravedlniť za zasekaný obraz. Mám s tým nejaké mierne problémy. Ako dajme tomu toto. Tak. Tu hra je celkom taká proste muzika, neviem. Toto je kam strašne zlá kvalitáčia. Ja klikaním dostávam to. To asi by som mal ísť sem. Aha. Tak takto sa to hraje. Aha. A čo mám spraviť s tým? Asi mám ísť sem. Dobrý deň, pane. No, čiže by som mal toto predať. Tu hraje taká muzika, vy ju asi nepočujete. No tak, čo je dobre. Tak ja už asi pôjdem ešte raz ťažiť. Ja tu si zoberiem diamanty, všetko. No ešte diamant, jeden. Nie, to moja obľúbená hra. Mám obľúbenú. Aha, ja mám pln, ale kam vole. A jak sa do hore dostanem? Zase tam musím doskakať ako, neviem, ako toto. Kam vole. Tak asi, počkať, ja skúsim vám dať nejakú trošku vyššiu kvalitu. Vám dám. Haló, kam? No tak toto je jeden z tých problémov. Čiže kvalitu dám, počkať, kde je kvalita. Mikrofón, grafika, hej, grafiku mám na minimálnom. Čiže grafiku si dám trošku vyššiu, lebo je minimálna. Čiže dám si ju asi takto. Super, čiže asi kvalitu si zvýšiť nemôžem. Tak asi jediná možnosť je sa respawnúť. Prečo stojím, keď som zomrel? No dobre, a idem za ňom. Prám všetko na škole. Toto je taká neveľmi dobrá hra. No, čiže tak ja by som išiel asi znovu takto tam maniť. Ale prečo je to... Aha, tu, lebo tu môžem kopať hlbšie. Už chápem. A tie veci tam musím predávať. A to sa mám akože zobrať diamant. Diamant si zoberiem si som toto. Shredant. Kámo, vole. A toto sú tie problémy s tým tam. Nice, tak ja asi už sa respawnem. No super, ale ja to... Dneska, ja neviem, že či tú pesničku vy počujete, ktorá tu neustále hraje, ale tak dobre, no. Ja to idem predať, ale ja už som zabudol, kde to. No dobre, čo idem sem, predám všetko, nice. Čiže upgradey. No tak toto je taká celkom dumná hra, no. Aspoň to tak pripadá. A tak ja mám radšej hry, ako je, dajme tomu, Sonic Speed Simulator. A prečo mám iba 3 sloty? Tak Nice, čo ja predám všetko. No tak toto hra je taká celkom ani neveľmi zaujímavá. Ale nebojte sa. A budú vychádzať tentokrát videá trošku aktívnejšie. Budem natáčať aj iné veci.
Ale kam však táto hra mi príde taká o ničom. Že proste to je, tam stále robíme to isté. No tak ja sa s vami lúčim u tohto videa, toto kratšie video, to bolo pre dneska všetko, tak čus. Čakať, ja to